deň. Vieš, také stredko, to nie je len tak, ale ešte, že má svoj katechizmus, ten ma vždy vytrhne z núdze. Asistent Michal Cezor sa po dlhom a únavnom dni uložil na zaslúžený odpočinok a prisnil sa mu tento sen. A nebudem svoj kredit miniať. Tak kamarátov vidím. Á, tu je. Jejda! Nemeškám, nie? Zase meškáš. Ako popresáme dnes? 10! Dobre, tak chlapci, dneska už bolo dosť zábavy. Dajme si takú vážnu medicínu na začiatok. Zase mohli. Krátko iba, že tam pomôže. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. No, chalani, takže super hry som si pripravil pre vás. Tu chcete hrať, tak si vyberte mobilné telefóny a súťaž, že kto prvý chytí húsenicu? Ja! Mám! Vyhral si! Ďalšia hra. Kto prvý sa prihlási? Ja! Super! No a posledná hra. Kto prvý udrie Bilka? No, téma dnešného svetka, povolanie, no ako dobre viete chalani, povolanie každému dáva náš všemohúci Boh. Nuž a my sme naši animátori Salesianov, tak z vôle Božej sme nyní, tak teda si povolanie vylosujete. Ľudko? Si je cez niký názor, ty si povolal. To som chcel celý život robiť chlapci. Káznička, aparát. Pekne čo? No, pochválený buď Ježiš Kristus. Dáme si krátky vtip z nedele, čo? No, dobre, stačilo. Staršia pani vo vašom veku pôjde do novinového stavku a pýta si nový čas. Nemáte prosím vás nový čas? Nie, vezmite si život. Čo? Ty si vezmi život. Buď pochválený! IMF, yes! Čo? FMA? Pane, aké nádherné sú tvoje diela. Ale toto? Ty teda čo chýba, nie? To je jasný znak. Keby sa narodila, že no. Určite táto. Jak si vedel, otec? Má voda. Matka rodiny.
Ty vole, chalani! Ja myslím na 9 veci naraz! Miláčik, na čo myslíš? Povedz! Na nič. Ako na nič? Však to sa nechá! Povedz! Nechaj ma, na čo myslíš? No na teba predsa myslím. Ja som to videl! Ja, on to nevedel. Ovocie do jogobely. On to nevedel, ne? A čo s tým mám robiť? Tak, ty si ovocie do jogobely. Tak to ti ďakujem. On to vedel? Ne, on to nevedel. Máš kladivo? Dávaj, kurva! Joj. A nie to som chcel. Slobodu mu rád. No, aj tak dobre nepracaš. Nešla od ruky, takže... My sme dvaja remeselníci a dokážeme toto. Mytník. Tlačila na 2%. 2% Salesiano, 2%. Prispejte Salesiano. Dobrý deň. Starý mladí. To som ale vyrysovaný, čo? Cica. Je mi niečo, tak zavolaj. Á, Salezia. To bude čo? A to? Daj mi, pane, duše. Ostatné si ponechaj. Jejda! Čo, je to bol Rudy? Ježiško, pohode. Daj, kozmonaut, prosím, kozmonaut. Bombový atentátnik. Nedáš? Ešte by sme trošku svetla poprosili. A bomba. A funguje! Funguje, bez drôtova. Dobre, tak by som chcel počuť. Ty, a funguje! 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 Co? A funguje! Funguje! Som celý. Jaký som spočený. A ty?
Aké šťastie, že si povolania nelosujeme.